Ja som vlastne chodila na to bilingválne gymnázium na Metodke a po 2 rokoch tam bola taká príležitosť, že to dalo ísť na 3 roky do Francúzska na gymnázium. A tak ja som povedala, že prečo nie, že skúsim, ja rada skúšam nové veci. A tak nakoniec ma zobrali, tak som sa rozhodla, že tam pôjdem a som si povedala, že možno pôjdem na rok, na 2, na 3 a nakoniec som tam v podstate ostala. Po škole, tam to tak funguje vo Francúzsku, že to, akože vlastne najprv praxuješ, tak som praxovala vo viacerých firmách mediálnych. Moja šéfka, tam, kde som praxovala, vlastne jej brat, ktorý ma nikdy nestretol, a mi dal číslo takého iného pána, som ho stále volala, že prosím vás, že chcem prísť k vám robiť. Tak nakoniec už, keď som mu stále volala, tak ma prijal a sme si tak dobre porozumeli a proste potom som tam začala robiť. My ako veľká firma sme mali vlastne veľký katalóg celosvetových programov a ide o to, teda môj tím, my sme vlastne adaptovali tie zahraničné programy pre Francúzsko. Tam vlastne my sme písali tú prvú verziu a potom sa to išlo predávať vlastne telkám. Čiže my napíšeme, ja neviem, napríklad Masterchef alebo Hlas, že ako to úžasne funguje v rôznych krajinách, ako by sme to urobili pre Francúzsko, kto by mohol byť porota a podobne. Potom ešte môžeme aj písať napríklad príklady epizód, vlastne všetko to tam rozvíjame a potom to ideme predávať telkám. No a môžeme ponúkať aj originálne nápady, to sú teda akože nové nejaké relácie. To je trošku zložitejšie na predaj, ale aj to sme robili. Pôvodný nápad, čo sme mali dosť tým úspech pre verejnoprávnu televíziu, sme urobili vlastne taký jeden celovečerný program o mladých virtuózoch klasickej hudby, takže tam bola speváci, tanečníci balet a hudobníci. A vlastne počas toho večera sa zvolil teda ten najlepší mladý virtuóz, takže to bolo celkom dobre také akože zábava, ale aj v podstate akože aj niečo také kultúrne, že to bolo dobre sa na to podarilo zlúčiť. My s priateľom sme sa rozhodli teda, že by sme chceli ísť na cestu okolo sveta, ale zároveň sme chceli mať nejaký projekt a tak sme rozmýšľali na to, čo by sme mohli urobiť. A s ním nám sa fotka celkom páči a sme rozmýšľali nad tým, že čo je také zároveň univerzálne, ale čo sa v podstate aj mení z krajiny do krajiny, tak nám prišlo to, že proste móda a štýl ľudí v takom širšom zmysle. Takže sme sa rozhodli, že budeme fotiť ľudí všade po svete. Ako náhle sme videli niekoho, kto vlastne pritiahol náš zrak tým svojím zaujímavým štýlom, tak sme sa išli spýtať, či ho môžeme odfotiť. A čiže je to také eklektické, že tam sú aj ľudia akože vedúce fashion, ale aj folklórne, aj tradičné kostýmy, to je rôzne proste. A tak teraz máme zhruba 300 fotiek. Teraz sa to volá, že cesta okolo sveta cez 80 štýlov. A teraz pracujeme na projekte knihy. A mali sme 2 výstavy aj vo Francúzsku, jednu v Paríži a jednu v Lyone. A tak má to celkom dobrú odozvu, ľuďom sa to páčilo, lebo je to v podstate taký originálny spôsob, ako rozprávať cestu okolo sveta. My sme si zvolili taký špeciálny uhol, že vždy tam vidno toho človeka, ale zároveň vidno aj to prostredie, v ktorom je situovaný, lebo vlastne chceme rozprávať človek začlený do toho svojho prostredia, čiže ide o to story toho človeka a story tej krajiny, v ktorej vlastne žije.